Peťová škola strieľania. Uvádza videa zo strelnice. Ahojte, vítam vás pri našom druhom videjku z malebnej strelnice ML v Blatnom. Dnes sme si pre vás nachystali také jednoduché cvičenie pre začiatočníkov, možno aj pre mierne pokročilých. Ukážeme si dva spôsoby tasenia zo skrytého nosenia. Ako civil musím nosiť zbraň skryto. Aj keby som mal možnosť open carry, ako v niektorých štátoch v Amerike, nevyužil by som ju. Nechcem, aby prípadný útočník vedel, že som ozbrojený a že sa viem brániť. Takisto nechcem byť terčom útoku, len kvôli tomu, že si niekto všimne, že mám pri sebe zbraň. Pre bezpečnosť môjho kameramana si skontrolujeme, že zbraň je naozaj vybitá. Zásobník je vonku, skontrolujeme nábojovú komoru. Je prázdna, pre istotu niekoľkokrát preklikáme a dáme ranu istoty bezpečným smerom. Moje Glocky oddychujú v doma vyrobených kydexových púzdrach. Púzdra sú dostatočne pevné, kryjú lúčik spúšte a zbraň z nich nevypadne ani pri kotrmelcoch. Nie sú až také nepohodlné, ako by sa mohlo zdať. Ako prvé si rozkrokujeme tasenie zbrane spod trička. Prvým krokom bude vyťahnutie trička do dostatočnej výšky, aby som sa dostal ku zbrani. Druhým krokom je pevné uchopenie zbrane v púzdre. Tretím krokom sa dostávam z púzdra do palebnej pozície. Štvrtým krokom je doloženie slabej ruky na zbraň, aby som ju pevne uchopil. Piatým a zároveň posledným krokom je zapichnutie, ktoré je zakončené výstrelom. Krok 1, krok 2, krok 3, krok 4, krok 5. Teraz si rozkrokujeme spôsob tasenia číslo 2 a tým je tasenie spod bundy alebo v tomto prípade spod rozopnutej mikiny. V kroku číslo 1 slabú ruku dávam na hruď a silnou rukou odhrňam oblečenie a zbraň pevne uchopím v púzdre. Krokom číslo 2 je, že dostanem zbraň z púzdra do streleckej pozície. V kroku číslo 3 doložím slabú ruku na zbraň a krokom číslo 4 je zapichnutie s následnou streľbou. Tak poďme na to. Krok číslo 1, krok číslo 2, krok číslo 3 a krok číslo 4. Toto boli spôsoby tasenia, ktoré vyhovujú mne. Ja podľa nich aj trénujem. Vám však vyhovovať nemusia, preto treba hľadať, zisťovať a hlavne trénovať. Aj keď vás niekto zobudí o 4 ráno, aby ste vedeli správne vytasiť svoju zbraň. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom jemne edukatívnom videjku. A snáď sa vidíme opäť o týždeň. Čaute. Ďakujem strelnici ML za poskytnutie priestorov.